Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Иисусу Христу. Слава Великий Богу. Дорогие и возлюбленные братья и сестры, днеска сме чули о том, как Иисус Христос воскрес 12-рочное девчатко, которое умерло, а уробил тим огромную радость всем близким и указал, jaký je Boh silný i dobrý. A okrem toho sa išli spomínať, že za Christom išla nejaká žena, ktorá sa ho dotkla v jeho rýzoch, jeho oblečenia. A predtým od 12 rokoch trpela krvotokom, všetok majetok minula na doktoroch a nikto jej nemohol pomoci, ale keď sa dotkla Krista, sa krvotočie zastavilo i bola úplne zdravá. I Kristus sa poprosil, kto sa mňa dotknú? I apoštol Peter mu povedal, no mnoho ľuďoch tu je, sa tiskajú na tebe, čo sa prosíš, kto sa ťa dotknú? To ťažko poistí. A on hovorí, takto sa mňa dotknul, tak inakšie ozo mňa veľká sila vyšla. I žena, keď videla, že sa neudají, padla mu ku nohom, sa priznala, že sa ho dotkla a Isus Hristos ju ani neodsúdil, ani neodohnal, ani jej nezazlieval, že sa ho dotkla. Pravý naopak, jej povil, derzaj čado, znamená, maj odvahu dieťa, buď odvážna, spokojná, tvoja víra ťa spasila, uzdravila, zachránila, iď spokojne. I ona išla i bola zdravá. Za to, že sa dotkla Krista, je strašne dôležité sa v životi dotknutý Krista. Lebo je mnoho ľuďoch, ktoré takedy 10 ročia aj 50, aj 60, aj 70 roky chodia do cerkvi a sa nikda Krista nedotkli. Je to zvláštne tvrdenia, ale i sú takhle. I už jem čul na kotrch, jak aj maj spomínal jednoho kantora, ktorý sa pred cerkvom vysidoval s ľuďmi i ľudia začali riešiť dašto o Bohu, takú otázku o Bohu. A teraz, dašto sa neznali, tak tam úplne presne, jak to je, ale chtili znať, tak rozmýšľali. I jak tot kantor, ktorý si predstavte, starý kantor, celý život spíval v cerkvi, jak čul, že ľudia hovoria o Bohu, tak sami od sebe tam riešia dašto o Bohu, takým úprimným údivom sa ich oprosil, a v tomu vyrite, si predstavte. Celý život v cerkvi spíval. A on neveril nič. On si zaspíval, sa mu páčilo, spíval, že dobrý znal spívatý. No a neveril nič, že čo to vlastne tam je. I tak môže sa stať, že celý život až do staroby človek chodí do cerkvi a nikto sa Krista nedotknul. Znáte, čom to je, keď sa človek nemodlí? Lebo inšie je modlitbu hovoriti, a inšie je sa modliť. Môže to byť spojené, nemusí. Inšie je modlitbu spívať, inšie je sa modliť. Môže to byť spojené, nemusí. Takto sa prekrásne spívať modlitbu i sa modliť. Normálne tak srdcom dáš to Bohu hovoriť. A takto nie. I inšie je slúchať o Bohu, a inšie je sa Bohu pomodliť. I tak je možné, že človek sa Boha nikda nedotknul i potom nemať motiváciu, v podstate o to nebaviť. I tak mnohí odpadajú, v rôznom veku odpadajú ľudia od Boha, od cerkvi i zatracujú dušu svoj, tak pohybnú v hriechach svojich. I to za to, že sa nedotkli. Keby sa dotkli, nikda by neodišli. Toto ľudia, čo sa dotkli Boha, napríklad ako trsiat, alebo aj bežno veriace,
hovoria, Bože, keby si mi všetko zobral, len toto jedno mi neber. Kto zažil sa dotknutý Boha, kto zažil matý Boha v srdci, choď što by stratil by ho tak nebolivo, len toto mi Bože neber, Božu blahodať, toto jedno mi neber. Tak prosia. Ivan Kronštátsky v denníku jeho sa píše taký prípad. Bože, taká molitva jeho večer. Dneska im osudil kuchárku. I hovorí, odpúď mi, bo cítim, jak jem blahodať straty, len toto jedno neprežijú. Hovorí, všetko prežijú, len toto neprežijú, len ja neopúšťaj. I nazad hovorí, Ivan sa vernul prostor do jeho duši. Taká sloboda, taká priestor, taký duch, že nebol pustý, ale bol plný ducha. I tak vám poviem o tom ešte jednu vec. Mali sme konferenciu v Poľsku toho týždňa. I bol na nej jeden siaštenik z Bieloruska. I to siaštenik ho dali na farnosť, na ktorej bol nejaký inší siaštenik predtom. I vy nám také svoje zažitky hovorili. Sú to krásne veci, ale začínajú tak strašne, ale nakoniec sú skončiť krásne. Hovorí, mali úplne rozbité evanjelie na prestoli, tak o to sa vôbec nedbalo tam. I nemali taký vzťah ku tomu. No nakoniec on ich tak vyzval, poďte, našporíme, kúpime evanjelie, dostojné, že by bolo šumné, na slavu Božu. I našporili, ďalšie farnosti prispeli, kúpili krásne evanjelie do cerkvy. I teraz bola posviatili i pritom tak prečítali z ňoho i pred evanjeliom, jak znáte, je vozhlas od koho, te vás od Luky, sviatého evanjelia čtenie. Tam zhodou po konci bolo pravý to deň Luky, evanjelie sa čítal i on toto prečítal, Luky, sviatého evanjelia čtenie. I po služby si predstavte, na tako bidné ľudia ako chudáci, vôbec ich neosúžam nič, oni za to nemôžu. Tam bola inšia príčina aj. Ale si predstav, tí ľudia prišli za otcom duchovným a mu hovoria, oče, od jakého Luky ste čítali evanjelie? Však to my sme kúpili ho. A oni to úplne úprimní, tak vôbec nechápali to. Že to je evanjelie Christovo, že to Luka, evanjelista, apoštol, zapísal. I on sa tak, otec duchovný hovorí, no tak však im to posvietlil trošku, jak to všetko je. A oni mu povili, oče, ale keď my sme evanjelie cílovali, ale my neznáme, čo v ňom píše. No a hovorí, no a vy ste nemali kázni? A hovorí, nie. Na nich to nepovil, čo to tam je, neosvietlil. My sme tak až barz nerozumili a vysvetlené sme nemali, vôbec neznáme, čo tam píše. No tak otec duchovný spokojný, hej, s láskom začal to osvetľovať, začal kazati. Prišla nedíľa, bola propoviť. A dajak čudne smotrili ľudia. Také hrobové ticho bolo i tak čudne smotrili. Prešla jedna nedíľa, druhá, tretia, četvrtá. Po četvrtej nedíli mu volajú zo biskupského úradu. Vladeka vám odkazuje, že prišla sťažnosť na vás. I otec duchovný prišiel za vladykom i vladyka mu hovorí, no hlavný bod sťažnosti je, že máte 15-minútové kazni. Že kto to videl, tak tam dlho potom je liturgia, všetko sa sťažujú ľudia. No a teraz to otec duchovný hovorí, že a čo mám robiť vladyko? A vladyka hovorí, kažte ďalej samozrejme, len ja im zistil, že to pred vami asi nekázal a ja im o tom neznal. Keby on bol znal, tak on bol s tým až to robil, je vladyka. Len hovorí, neznal im o tom, že tam neboli nikda kázni na tej farnosti. I hovorí siaštenikovi, vy len kažte normálne, spokojne dali. I vy im kázal a po troch mesiacoch začali ľudia chodiť, že sa im to bar spačiť. Že to je zaujímavé. Zistili, že to je úplne v poriadku. A prešli, asi 3 roky prešli, i hovorí teraz,
je normálny, ako furt v nedelu na každý prázdnik propoviť a každú nedelu zostávať 200 ľuďoch na nedelnú školu ešte. Ešte malo im toto 15 minút, čo je propoviť, a 200 ľuďoch zostávať na nedelnú školu. Normálne dospelo všetko, aj deti, aj s rodičami dospelo. I tak oni zistili, že to je krásne, že im to dašto dávali, majú chudi, sa im to páči, i všetko už je v poriadku. No, a tak sa dotkli, len toho slova Božoho sa dotkli, i toto už sa im zapáčilo. I také človek sa dotkne molitvy, toto sa mu zapáči, keď sa človek dotkne pričasti, a toto sa mu zapáči, je to, keď ideme na pričasti, je to, ako sme Krista do ruku hlapili, aj do sebe prijali. Tak je to tá žena, i sa môžeme uzdraviť. Človek, ktorý toto s láskom robí, zistí, že to sa nedá ani žiť bez toho. Sviatý Ján Kronštátsky, ktorý prijímal každý deň i slúžil, hovoril, že keď ráno sa nepričašťam, sem tam sa stalo, že musel aj odcestovať, hovoriť, ja fyzicky nevládzam. Nielen, že duchovný, ale aj fyzicky nevládal. Nejakú silu nemal zvládnutý všetko, čo život prinášal. I po tej molitvi, aké je dôležité do cerkvi, v cerkvi vnímatý sa modlitý, ešte vám poviem o jednom režisérovi ruskom, sa volá Sergej Baranov. I on tak hovorí, že v živote strašne bol aktívny. Všetko možné robil, aj také aj cerkovné veci. A predsa sa cítil úplný pustý, úplný porožný. A si predstavte, čo robil. Čul tak, jak príslovie, zasaď strom, postav dom, vychovaj syna. I on hovorí, stromov jem nespočetne zasadil, dom jem postavil, 6 detí jem vychoval, niekoľko chrámov jem postavil, jeden katedrálny sobor jem postavil, napísal knižky, scenári pre divadlo, spíval v zbori, a ešte určite, a ešte založil útulok pre 13 bezdomovcov, či vlastne útulok pre bezdomovcov, ktorý sa stalo 13 roky. A ešte mnoho ďalších vecov, a bol pustý, porožný. I hovorí, a potom jem zistil, čo jem pustý, porožný, lebo toto všetko môže kľudne zrobiť ateista. Problém postaviť chrám, to je vec stavebná. To je vec architektonická. To spokojne ateista môže zrobiť. Je problém napísať knižku, alebo dašo také zrobiť, alebo útulok pre bezdomovcov. Ale moja duša bola úplne porožňa. I hovorí, a vtedy až jem našou skutočnú radosť zo života, keď pri našej farnosti jem našou cerkovku, v ktorej sa často slúžilo. I to bolo pri takom monastríku, tam 4 sestry sú. I hovorí, a dneska, keď len na 3 dni, tak kde musím odcestovať, ja nemôžu žiť bez tých nočných liturgií, bez toto vsenočných bohoslúžboch, bez Isusovej molitvy, ktorú mali tam také pravilo pre bohoslúžbou, furt peršia sa Isusova molitva, hovorí, treba z pol hodina, bo keď. I toto všetko ja už bez toho nemôžu žiť. Vtedy jem našol skutočný život pre svoju dušu i takú plnosť života, dáš to také, što nepomíne, hej, što je trvanlivé. I jak hovorí Šalamún v prísloviach, všetko je marnosť. Keď nie je Hristos, všetko je marnosť. To všetko tiší jeden deň, dva, tri a koniec. A že je Hristos, človek, keď sa dotkne Krista, vtedy toto všetko ostatné dostane zmysel. Ono nie je pláne staviatý, budovatý, sa ženitý, dáš to robitý. To všetko je krásne, to je správne, to je sviaté. Ale dostáva to význam a zmysel, až keď sa človek dotkne Krista. Keď nájde tú podstatu v živote. Inakšie to je nezmysel. I všetko naše budovanie a toto nemá nejaký význam. I posledný príklad hovorí to režisér, že bol raz na Atosi s jedným bankárom, riaditeľom banky. A teraz, ak boli na Atosi, tot režisér ešte ikony písal, niekoľko kelioch na poli Atosi písal. A teraz, ak tam boli, on písal ikony a celý deň furt Isusovu molitvu si hovoril. Hospody Isuse Christe, Syne Boží, pomiluj mňa, hriešna. Už našiel túto sladosť molitvy a furt aj pri robote sa ju molil. A to ten bankár nosil drova, to bolo jeho poslušanie, i takisto molitvu.
A po troch dňoch prišiel jeden afonský monach a sa jeho prosiť, hovorí, medži tým Sergej Varanu sa stal sviašteníkom, i to monach mu hovorí, no tak vás sviašteníka chápem, že sa molíte furt, ale vysvetlite mi, jak to je možné, že tot bankár sa celý deň modlí, to ešte nevidel. A on mu hovorí tak, no lebo on poperše, nie je len, že on je riaditeľ banky, on je správca asociácií v všetkých bankoch v Orenburgskom kraji. I nemá absolútne nejaký čas, ale on sa celý deň molí Isusovú molitvu popri tom a v noči, každú noč od druhej do tretej vstávať a sa modliť. I tak hovorí už teraz siaštenik Sergej, hovorí, no môžeme sa my vyhovárať, že nemáme času. Keď šéf všetkých bankov v takom kraju, jak môže celé naše Slovensko, si nájde čas, keď chce, a my nenájdeme pol hodiny do dňa sa pomodliť. Je to nie je v tom, že by sme nemali kedy. Nikto z nás nemá tej roboty, jak dakotr. Ale je to o tom, či chceme, či známe, či sme skúsili ozajstnú molitvu. Keď človek sa ozajstne začne modliť v chráme aj doma, nikto od toho neodstúpi, lebo nájde konečný zmysel života, nájde krásotu všetkoho, čo robiť. Naplnenia, oduchovnenia, poblahoslovenia, všetkej svojej činnosti, každého svojho dňa. I toto všetko dostane úplne našu krásotu i sladosť, lebo duša konečne žije i sa raduje i tiši, je zdravá. Nech Hospod Boh nám pomôže, vo zľúbené moji, sa dotýkati Krista, nebojati sa, nedati sa odradiť, že to nikto dneska už nevie. To sú také, to nič si nevšimajte, len sa dotknite Krista všetko molitvou, pričastiem, i všetkým ostatným, i slovom Božím, i budete šťastné, i blažené, i blahoslovené. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.